začali sme grilovať, urobili sme si polievočku, ty kokos, otvorili pivko a do toho čalo pršať. My nie sme vôbec pripravení, že budeme spať v aute. Pršalo nám v noci. Nekedy to nevydá. No dobre, po fantastickej nočnej joge sme sa dneska vybrali na tamten kopec. A je to všetko cez feratu, takže to bude brutus. Už len samotná cesta pod horu je zážitok. Po zaplatení poplatku 10 eur sa vyškriabeš po kľukatej, úzkej, ale krásnej ceste až do sedla vo výške 2000 metrov. Je to najvyššie položená cesta v Slovensku, ktorú postavilo Italiano armáda na obranu pred Jugosláviou. No dobre, tak tu na dole je naše auto zaparkované. Vyšli sme takto hore. Vrchol 157. Tam by sme mohli spať a... noc k tomu jazeru. Wow, toto je Taliansko však. No a tuto za mňou začína tá ferata a ide sa tam tým krekom hore. Tak už sme v prístupe. Tak to sa ide hore. Hej, ale... Zhoršilo sa to? Tak to je to podo mnou. A celkom veľa ľudí za mnou. Musím vysvetliť titulku videa, lebo keď sme zaparkovali, tak sme si všimli, že okrem nás sú skoro všetky autá z Čiech. Čiže úplne každý v tomto videu okrem nás je Čech. Neviem, nechápem to teraz, nepochopili sme to celý deň, ale je to tak. Bolo tam strašne veľa Čiech. Bolo tam strašne veľa Čechov. Jo, ako bratřou Pepíkou, že jo vole, jo. Mangard je tretia najvyššia hora v Slovinsku na severozápade krajiny v Julianských Alpách. Na vrchol idú dve cesty, jednosmerná ferata cez prasklinu v stene, alebo ako som to nazval, krek, alebo turistický chodník, ktorým sme išli dole, ale ten sa mi zdal možno, že rovnako nebezpečný, lebo sa strašne šmýkal, lebo bol vychodený od ľudí. Vlastne, sorry, od Čechov. Teraz som to akože nemyslel, že Češi nie sú ľudia, ale naozaj ich tam bolo veľa. Keď sa pozriete nad nami, tak tam je kubo znikov a už to nie je ani také exponované, takže asi už nebudú ani lana. Celkom dlhý hike to je. Čakal som, že to bude kratšie. Tu sa nám nechce. Teším sa, keď budeme hore. No je brutál výhľad na druhú stranu. A tu je vrchol. Tak sme tu. Kde sme vlastne? Mangard 2677 metrov. Trvalo nám to 2 hodiny. Do komentárov môžete napísať, ako dlho ste sem išli. A napíšte vy dvaja, hej? Jediný sledovateľia. Čakal som viac také exponované miesta, ale keby ste išli napríklad prvýkrát na feraty, tak sa nemusíte ničoho bať, podľa mňa to je úplne v pohode. A tak to vyzerá zostup dole. A pozrite na to, ty kokos, všade kopce, to je krása. Toto je talianská strana. Fú, a už sme dole pri aute. Ideme si sadnúť a ideme preč. Posledný pohľad, tam sme hore boli. Ale viac sa vypáči tento pohľad, že sedím tu na a iba ovládam tieto dva pedáliky ako opica a držím tento volantík ako retardík.
oficiálne vás vítam v našom kempovisku číslo 3. To je náš posledný deň. Zajtra smerujeme naspäť na Slovensko. A boli sme sa ešte po tej ferate okúpať v jednom jazere. Ja som spokojný, ako to všetko zatiaľ prebieha. Dneska bol ten hike celkom brutálny a neviem sa dočkať, keď si ideme spraviť nejaké jedlo a chilliť pri ohníku. Akože ty kokos, to vyzerá ako do IKEA reklamy. U nás sa varia cestoviny. No máme sa tu fajn, hej? Hashtag not bad. No dobre, včera sa klasicky stalo to, čo sa stalo deň predtým. Keď sme si urobili pekne ohník tu náš, ak to ste videli, tak začalo pršať. Museli sme sa skryť do auta a potom sme zaspali. Dneska ideme v podstate už iba domov, takže sa s vami lúčime. Bol to brutálny trip, dúfam, že sa vám páčilo videjko a see you next time, guys. Ani povedz niečo, zakrič. Čau, deň, vidíme sa na budúce. No! So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right. Cítim tú kávu. Ja ganžu. Mali by sme si dať... Čo ma zase filmuješ?